Ahojte, dnes si prečítame rozprávku o Ariele, malej morskej víle. Kráľ Tritón, vladár všetkých morí, mal mnoho dcér, no najkrajšia zo všetkých bola Ariela, ktorá mala aj nevýslovne krásny hlas. Jej najlepším priateľom bola rozkošná ryba Fabius. Arielu zaujímalo všetko, čo sa týkalo ľudí. Jedného dňa sa vynorila až na hladinu, aby si mohla obzrieť veľkú loď. Tedy zočila aj princa Erika, ktorý práve oslavoval narodeniny. Ariela sa do princa zaraz zaľúbila. Nešťastná Ariela nevedela, čo si počať, no sa vybrala požiadať o pomoc morskú strigu Uršuľu. Pričaruj mi nohy, aby som mohla chodiť a žiť na súši spolu s princom, prosila ju Ariela. Zlá striga Uršuľa sa potešila. Splním, čo žiadaš, ale ty mi za to musíš darovať svoj krásny hlas. No ak ťa princ Erik do 3 dní nepoboská, musíš sa vrátiť do morských hlbín a stane sa mojou otrokyňou. Uršuľa svoj sľub dodržala a pričarila Ariele na miesto chvosta nohy. Dievčina vyšla na breh a hneď tam stretla princa. Erik si myslel, že sa zachránila pri stroskotaní lode a od hrôzy stratila reč. Mladý princ sa krásnej dievčiny ujal. Obdaroval ju nádhernými šatami a poukazoval jej celú krajinu. Ariela sa mu veľmi páčila, ale neodvážil sa ju poboskať. Ariela nevýslovne túžila po jeho bosku, lebo sa bála, že sa stane Uršulinou otrokyňou. Uršuľa sa veľmi znepokojovala, že princ Arielu poboská. Premenila sa preto na mladú devu a krásny Arielin hlas zakliala do lastúry, ktorú si zavesila na krk ako ozdobu. Takto sa vybrala do krajiny, kde žil mladý princ. Princovi Erikovi tak počarila, že sa do nej ihneď zaľúbil a požiadal ju o ruku. Ale čajka Mudroška vedela o Uršuliných čarách. Zaraz letela za Arielou a Fabiusom a všetko im vyrozprávala. Verní priatelia pomohli Ariele dostať sa na loď, kde sa mala konať princová svadba s Uršuľou. Plán zlej strigy museli prekaziť. Len čo sa Ariela dostala na palubu, jej priatelia strhli Uršule lastúru z krku. Morskej víle sa v tej chvíli vrátil hlas a konečne mohla prehovoriť. Vyrozprávala princovi, čo sa stalo. Práve vtedy sa 3 dni chýlili ku koncu a princ Arielu nepoboskal. Nohy sa jej pomaly začali meniť na chvost. Keď to zlá striga uvidela, škodoradosne sa zasmiala a premenila sa na škaredú Uršuľu. Schytila Arielu a zmizla s ňou v morských hlbinách. Princ Erik ani na okamih nezaváhal a pustil sa za nimi. Uršuľu jeho odvaha tak rozúrila, že sa pokúsila ho zmárniť. No princ Erik sa nevzdával. Celou silou sa držal vraku a s ťažňom, ktorý namieril na strigu, sa mu podarilo prebodnúť jej chladné a zlé srdce. Zlomyselná Uršuľa zahynula a princ Erik s Arielou sa viac nemuseli ničoho obávať. Kráľ Tritón mal obrovskú radosť, že sa všetko dobre skončilo. Keď videl, ako Ariela vrúcne ľúbi Erika, pomocou čarovnej moci jej vrátil ľudskú podobu. Ariela sa vydala za princa a ešte dlho spolu šťastne žili. Prajem vám dobrú noc a krásne sny.